Jak to chytáš tie dvere, keď tu mám všetko, tu mám zacapkané od tvojej ruky? Nechám ťa s ním samého, drahý. Airbagy to má lepšie ako ja podľa všetkého, keďže to auto miluješ viacej. Nemilujem ho viac ako teba. Nie? Nie. Dobre. Dokáž. Musím? No poviem. Fakt je to potrebné? Viac? Kamoško. Nie. To sa hovorí láska. Tak za toto mi už naozaj budeš musieť dovoliť, áno. Konečne, môj tajný plán s názvom Kakaový venček, na ktorom som pracoval viac ako 3 roky, zhrábol ovocíčko. Krok číslo 1. Ignorovať ju a venovať všetku moju pozornosť iba autám. Krok číslo 2. Objednať fóliu Magnus Pro a nalepiť ju na auto vtedy, keď to nebude čakať. A byť tak pripravený na veľké finále. Krok číslo 3. Nechať ju si myslieť, že má všetko pod kontrolou. Chlapi, ak chcete kakaový venček, zadné vrátka a čisté auto, Magnus Pro je riešenie. Zabudla som si kľúč.